Zakroč nohu. Máš to? Áno, zakroč. Zakopni tú nohu. A dýchaj pri tom. Keď nejde koniar. Keď nejde Maťo koniar. Tak. Ešte jeden. A vidíš, keď dvíha nohy, to môžeš nadvíhnuť dobre. A zase plečivo. Dýchaj. Koniar. Koniar. Tak. A keď bude obrátať to, dobre te kolena, Maťo. Presne to je ono. To je tá robota. Česno. Obehni go. North-south. Kolenami mu zatlač hlavu, že by neprešiel. Obiť ten gard. Uvoľni tú ruku. Zatlač bočnú, prejdi. Tak. Môžeš tam ísť po tom škirtení teraz. Máš je. Daj ruku pod hlavu. Daj tvoju ľavú ruku pod hlavu a zavri to pravom. Vyspravuj a obníž sa. To, čo s Robom robili sme. Vyspravuj to teraz. Á, dobrá, nemá. Obehni. Háčik jeden. Underhookka musí byť. A keď niečo bočná, aby... Ruka, crossface. Crossface a kladiva, krátke kladiva. Minúta 40 za tebou. Obíš gard. Halgard. Zaklinčujem halgard. Úzko kolena, že by ťa nesvípol. Pozor na tú nohu. Do tú nohu. Ešte. Tak! Výborne! Máš. Nebíj sa. Chytaj ruky. Na Simuro. Ambar. Pozor teraz na Ambar, to, máš. Ambar! Dobrá. Vyši. Máš Ambar. Teraz jeho ľavá ruka chce pod krkom. Túto vyber. Chytí už doľa. Udeli! Pozor na Áno. Máš triangel. Pozor na triangel! Áno. Máš tam ruku! Tak máš Ambar. Vykopávaj! Tandu, vysteraj, palec hore. Palec hore, musíš palec. Kúkaj, kde je palec jeho. Mačo, palec hore. Tak, nie od seba, u seba. Díš tú ruku. Vydrž ešte chvíľu! Vydrž, Ondrík! Máš Ambar, daj ten Ambar. Poď. A pečivo. Nebíj sa. Zapasím. Áno. Doťahni to. Tak vyseď. A svipuj. Pozor na ten svip! Máš tú nohu. Gard go vybaví. Gard. Zabolilo gard. Obiť hlavu! Áno. A ísť po Kimura, už. Kimuru máš. A keď niečo svipuj. Prisadni si ku tej ruke. Tak, máš to. Pozor teraz! Hlavou si pomáhaj! Tak svipuj, na neho. Poď tlak tú ruku do zemi. Máš chrbát. Poď už po chrbte. Výborne! Pozor! Poď tak. A na neho do fulontu. Tak. A dýš. Únik! Práca!